Vecej decenijske zmaganie pod názvu Stretnúť sa valálov Srbiji organizuje Kultúrno-prosvitná zajednica Srbiji. Toho roku účastovali 164 valáli zo 54 obštínoch a nahradzení 22 valáli. Zmaganie potrimalo i Ministerstvo poljoprivredy a nahrady na sviatočnosti u Kuzmínu, opština Sremska Mitrovica, pridal i povinčoval na postignutých rezultátoch minister Branislav Nedimović. Tohoročna perša nahrada pošla do Kukujevcoch u opštini Šid. Oni poznati po produkciji dohanu, po najvekšim čišlje podnimovateľoch i jak jedini valal u Srbiji, u kotrim njet nezanjatih žiteľoch. Inšak najzdohadnem, že je perša podobna nahrada za najušorenší valal do opštiny Šid stihla ešte v 80. rokoch a dostali ju žiteľe Bikiću.